Takže čau, ja vás vítam pri ďalšom videu. O tebe čo šibe? Takže vítajte u ďalšieho videa, dajte like a odber. A dneska tu máme video... Leo, ticho! Dneska tu máme video z Rivals. A dneska si tu dám 1v1 proti Leovi, čo je môj kamoš, ja ho tu mám na WhatsAppe, tak toto keď vidíte, pozdrav Leo až teraz! Čaute! OK, tak Leo, poď hrať. Tak, Kde zasi? no ja som si idem si zmeniť skin, než mám pekný skin. Ty si kačka. Ja, ježiš, tak to vystrihnem. To vystrihnem. No poď, Leo. Trenky bude mať. Poď. No dobre, poď, Leo. Dám si ešte cukrík. Leo, čo robíš? A cukrík musíš vracať. Ale Leo, chápeš, že ja natáčam? Ľudia, a kúkajte toto video, dajte si cukrík. A odber. No, Leo chcel povedať, že keď kúkate toto, keď pozeráte toto video, tak, tak si dajte cukrík a dajte like aj odber. Lebo to niekedy tak sekne, že ho není rozumieť. Leo, pod sandbox poď. Ty, kamo, ja village neviem. Ja idem snajpou. Nie, ja som si zobral handgunu, ja som taký... Ja prečo mám handgunu? To je tá najhoršia zbraň svätého. Hop, z domu na dom som skočil. Leo, ty kde si? Čo robíš? Ne. To vystrihnem, ja to dám do Photoshopu a dám tam, že ty máš 0 a ja mám 5. No ale nie. To by bola blbosť. Aha, Leo, ja ťa vidím. Ne, netrafil, to mala byť hlava. Kamo, ja som si miesto snajperky dal handgunu. Tak to je... Ježiš, ja strieľam na teba. Ne. Kamo, no tak toto prehrám. A ešte som vám zabudol povedať, že kto prehrá, tak ten robí 10 repov. A ten, kto vyhrá... Leo, a jak mi asi dáš cukrík, keď bývaš Nejdem prezraďovať. V Bratislave. Leo býva ináč v Bratislave. Takže mi nemá ako dať. A jakže som ti dal iba 50? Ja si pôjdem na mobil a tam mám auto aim. Na mobile. No nic. Kamo, ježiš, ja robím 10 repov, ja mám, je to 4-0 pre Leuša. A potom dáme ešte asi jednu round, lebo keďže sa chceš mestiť do tých 7 minút, takže tak asi dáme ešte jeden round, lebo toto, no uvidíme, keď ti budem dávať eliminations, tak možno to bude aj trochu dlhšie a možno nedáme druhý round. Ne, to mala by hlava. Ne. Kurník. Prebíjam. Kačka. To je kačka. On ma netrafil. Zhorí. On zhorí. On zhorí. On zhorí. Ne. Ja zhorí. Kamo, jak som mohol trafiť tak blbo ten, čo drží ten dom. Kamo, ja nestihom komentovať. Čo? Ne, kurníka som padal, to je tak napínavé. Ja mám 50 HPčok. Ja tu nie som. Ja nebývam.
Kde si, Leuško? Koľko máš apečok? Leo, čo tam žuštíš? Vieš o tom, že natáčame? Vôbec. Dám ruky, no. Na ruky. No ruky, fakt? No, teraz som mal. No tak čo, ideme ešte jedno kolo, či... Či ideme ten Brookhaven zatiaľ na tie 2 minúty? Rozhodni sa, Leušo. Rematch? OK. Tak teraz dáme Backrooms, tam to viem. Backrooms, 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 Backrooms. Sandbox, aj to je dobré. Takže, tu to dám. Tak. Dobre, ja mám najlepší loadout, s ktorým určite Leuša porazím. Tak super. Ty čo máš permafrost? Idem vypúcať porod. Leušíny. Ne, ja som mal dať najprv ten flare. Kuma. Coca-Cola. Yes. Kamo, že by som toto vyhral? 1-1. Ne. Ne. Videl si už jak Frozen? A videl si už, že headshot? No ale ja som teba chcel spraviť Frozen Elzu. Ja neviem. Elza je tá čiernovlasá, no? To je taká tá čierna. Ne? Ja neviem. Ja to nekúkam, to je pre baby. Dobre, pensou. Vidíš. To je pre Elišku. Pre tvoju frajerku. Jak? Moja frajerka není Eliša. Kurník, ty si mal 70 nápečok? To jak si dorovnal, ale dorovnal, no. Tak to ešte nie je nič také hrozné, no. Ináč, žiteľa Godber, to som už hovoril, že? Ježiši, ty sa opakuješ strašne, bratku. Leo, čo ti zase? Kurník, jakže si mal 100 HPčok? To ubere iba 50? A ja sa divím, že to ubere 100. Okay. Ja tam dám, že vyhrávam 6-0 a keďže Primal som maximálne 5, vyhrávam 6-0. Ináč, kamoši. Kamo, to čo je? Som sa netrafila ani jednou tou frézou na sneh. Uj. Kurník. Ja robím 20 repov určite už zas. To by som mocne rád. You can sing December. Kamo, jak 60 HP? No počkaj. Však ja ťa šutnem. Čo mám vystrihnúť? Prečo by som mal strihať? Ja neviem strihať. Nie.
Ja viem strihať iba nejakú časť tohto. Ale to potom dám, keby som to vystrihol, tak to by som to dal, dobre, robím 20 repov. Čau. Tak čau. Robíš 20 repov, čau. Čau, Slavo. Takže Laura musel odísť a ja robím 20 repov, takže idem na to. Idem. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobre, spravil som 20 repov a toto video tým pádom ukončím. Ja sa s vami lúčim a ahoj, dajte like, odber, čau, posielajte kamošom, píšte komenty, čau.